Ryby. Posledné znamenie zverokruhu. Citlivé, intuitívne, plné empatie. Ale aj oni majú svoju temnú stránku. A tá dokáže prekvapiť. Ryby sú majstri úniku. Keď je realita príliš tvrdá, strácajú sa vo svojom vlastnom svete. To môže znamenať sebaklam, ilúzie a niekedy aj závislosti. Ich empatia je dar, ale aj pasca. Dokážu sa starať o druhých tak veľmi, že zabudnú na seba. Ale vedia ju aj využiť, jemne manipulovať, zahrať sa na obeť a pritom nenápadne ťahať za nitky. Najväčšia výzva rýb? Nevedia, kde končí realita a kde začína fantázia. A to môže stiahnuť ich, aj ľudí okolo nich. Takže na budúce, keď stretneš rybu, nezabudni. Pod tou nežnou tvárou sa môže skrývať hlboká, temná voda. Si ryba? Sedí na teba táto temná stránka? Napíš do komentárov a ak chceš zistiť, čo skrýva tvoje znamenie, vytvor si vlastný horoskop na alfahoroskop.sk.